Ahoj moja, chcem vedieť ako sa ty máš. Chýbaš mi a chcem ťa cítiť u seba. Chcem ťa objať a navždy ti už povedať, že ťa ľúbim a navždy budem milovať. 13 marec prišiel krásny človek k nám. Bol som mimo, ako ti to povedať. Držal v rukách, keď si malá sedela. Plakal s tebou, keď si malá plakala. Tvoje slzy z tvári stále utieral. Krmi tedy počujem ten unik hlas. Pozri, ako vyrastla tá princezná. Tvoj podpis, ruka, pero i netetoval. Si môj daily sen, ktorý stále prežívam. Neruš, neber, nerieš, nechaj ma ešte snívať. To mi neber, nechaj ma aspoň spomínať. Tedy tu bude večne pri tebe tam stáť. Slzy šťastia ubeli, keď ťa vidím a som tu s tebou, lovím a flow pisága. Ľúbiť budem navždy, vo